A Láco mi vraví, prišiel za mnou, že Miro, ja tú hypotéku môžem si dať na 20 rokov, určite nie na viac. Čože? A sa pýtam, že prečo, aký je problém? No, lebo ja viem, že keď budem mať menšiu splátku, ja si tie peniaze neodložím, ja to všetko miniem, ja to rozflakam. No však vy keď dostanete výplatu, tak čo si ju dáte na účet a vám ostane do budúceho mesiaca? A vravím, tak schováme to tak, aby si to nemohol minúť, nemohol rozflakať, že by si to nemal na bežnom účte. Ja viem, ale ja sa poznám, ja v piatok budem v meste a obchám kartu do bankomatu a vytiahnem tie peniaze. Vravím, nebude k tomu účtu karta, tak na taký účet to dám, aby si nemal kartu. Bude to tak ošetrené, aby o to neprišiel, aby to jednoducho, poviem to sproste, neprechlastal. No ale ja sa poznám, ja sa v stredu večer pripravím, že čo keby náhodou som v piatok bol v meste, tak ja si to prepošlem. Máš pravdu, vtedy by si mala mať úver na kratšiu dobu, pretože ak tam je taká veľká finančná nedisciplína, tak je tam potom veľké riziko, že naozaj by sa ten úver nedobre preplatil a potom by ten človek prerobil. Takže áno, v tom prípade áno.